Hyundai budujeme pokrok, preto sú naše e-modely skvelou voľbou. Prinášame špičkovú konektivitu a vysokú bezpečnosť. Teraz Hyundai i20 a i30 aj vo výhodnej edícii Cool. Viac na Hyundai.sk. Hyundai. Pokiaľ vám nestačí konvenčný Megane RS, Renault má pre vás odpoveď v podobe Meganu RS Trophy. No a za čo vlastne priplácať tých 4 až 5 tisíc eur? No jednoducho za vyšší výkon, pretože Megane RS Trophy v našej konkrétnej konfigurácii má 221 kW, čiže 300 koní a krútiaci moment na úrovni 420 Nm. Ak by ste zvolili manuálnu prevodovku, tak by ste mali krútiaci moment iba na úrovni 400 Nm. V prípade tejto našej automatickej 6-stupňovej EDC prevodovky je krúťak vyšší o 20 Nm. A ja si kladiem tú najpodstatnejšiu otázku, či je toto auto ešte stále využiteľné na každý deň. Oproti klasickej verzii Meganu RS tu máte už v sérii priplatený kapový podvozok. Je to podvozok, nazvime ho, ideálny na trate. Je podstatne tvrdší a tuhší, čo podstatne prispieva k lepšej ovládateľnosti. Ja to poviem na rovinu, podľa mňa na našich slovenských cestách bohužiaľ sú v stave, v akom sú. To nie je úplne využiteľné auto na každý deň. Pokiaľ by sme boli niekde možno v zahraničí, ten rozdiel by nebol až tak citeľný a markantný. No, ja musím povedať, že už po 3 dňoch som mal relatívne vybitú chrbticu z každodenného používania Meganu RS Trophy. A určite v tom zohrávajú rolu aj tieto parádne, nazvíme to, že škrupinové rekara. Tieto sedačky majú neuveriteľné bočné vedenie. Či už sa bavíme o všetkých tých oporných bodoch, ktoré majú, či sú to ramena, plecia, alebo respektíve sedacia za stehenná opora. Ale toto auto nie je o komforte, čiže preto vám to hovorím hneď v úvode, aby ste sa jednoducho pripravili, že keď si kupujete Megane RS Trophy, dávate si tam tie sedačky, máte tam ten kapový podvozok, tak nečakajte, že to bude auto na každodenné využitie, obzvlášť na našich slovenských cestách. Testujeme práve verziu so 6-stupňovou automatickou prevodovkou a ak berieme teraz jej funkčnosť, čo sa týka nejakej bežnej jazdy, tak ja nemám absolútne žiadne výčitky. Sem tam tá prevodovka je schopná pochopiť aj pri takej komfortnej jazde, že predsa len chcete trošku prudšie akcelerovať, čiže jej správanie je absolútne ideálne. Čo sa týka možno nejakého diaľničného tempa, tak trošku ma sklamali možno otáčky na diaľnici, kedy sme sa blížili pri maximálnej povolenej rýchlosti niekde na úroveň okolo 2900-3000 otáčok za minútu, čo mi príde trošku veľa. Na druhej strane spotreba na diaľnici ste schopní sa hýbať niekde okolo 8 litrov, na okreskách niekde okolo 7. To sa bavíme o vyváženej jazde v režime neutral, respektíve komfort. Čo sa týka nejakých údajov počas športovej jazdy, tie vám asi ani nebudem približovať. No a napokon prejdeme rovno k jazdným režimom, keďže ich je tu hneď niekoľko, ak sa nemýlim, tak 5. Komfort, neutral, sport, race a personálny režim. Ten komfortný režim je absolútny výsmech, pokiaľ jednoducho očakávate, že tento režim prinesie na palubu Meganu RS Trophy komfort, tak sa mýlite. Podvozok je aj v tom komfortnom režime dosť tuhý, čiže žiadneho komfortu sa nedočkáte, maximálne tak riadenie o čosi zmekne. Ja osobne som preferoval režim neutral, kedy to auto bolo viac menej také neutrálne, no a potom samozrejme v režime šport sa už otvára aj zadná klapka výfuku. Tak ako som spomínal, je to práve tá ľava, keďže ten výfuk je ako keby zdvojený. No a taktiež si viete prispôsobiť okrem digitálneho prístrojového štítu a ambientného osvetlenia aj jednotlivé nastavenia, či už tlmičov riadenia alebo tej hnacej sústavy. No ale samozrejme, že to
práve orechové sa začína spustením režimu Race, kedy Renault Megane RS Trophy otvára absolútne všetky možnosti, ktoré sa v ňom skrývajú. Ja si dovolím tvrdiť, že Renault Megane RS, tak ako je v súčasnosti, je vôbec najkrajším hot hatchom, ktorý môžete dostať na trhu. Jednoducho Civic Type R je zbytočne premotivovaný a Hyundai i30N je zase o čosi trošku dnes už núdnejší. Povedzme si úprimne, čo sa týka tej zadnej časti v prípade Megane RS, všimnite si masívnu koncovku výfukov, teda respektíve celý ten difúzor a celý ten zadný nárazník. Tá koncovka výfuku je zdvojená, už ste tam dve rúry a tá ľava obsahuje aktívnu klapku, čiže viete regulovať hlasitosť a zvuk toho výfuku. Zbytočne nebudem naťahovať a poďme si spoločne užiť jazdu z Renault Megane RS Trophy. Musím pochváliť kovové spracovanie pádiel pod volantom a vytknúť relatívne ďaleké umiestnenie týchto pádiel a taktiež aj ich výškové postavenie, keďže na môj vkus sú príliš vysoko a príliš ďaleko od volantu, čo rozhodne vy už počujete. Je nádherný zvuk, ktorý Megane RS produkuje. Ja sa priznám, že keď som prvotne sadol do trofička, tak trošku som ostal sklamaný z toho zvukového prejavu, hlavne v interiéri, a je to práve kvôli tomu, že Renault ako jedna z mála automobiliek, teda v prípade konkrétne verzie RS Trophy, nepúšťa do interiéru, teda aspoň to tak deklaruje, absolútne žiaden umelo vytváraný zvuk, čiže predsa len vám to príde, že je to o čosi slabšie, ale ako náhle som sa vymenil s kameramanom a išiel som von počúvať Trophy, tak musím povedať, že to bola poriadna palba. Oh, krásny zvuk. Renault Megane RS má vysoký krútiaci moment, tak ako som spomínal vonku vpredu. A príde mi to, že až je to možno trošku príliš, pretože tie kolesa automaticky hneď prehrábávajú pri trošku vyššom nápore. Samozrejme, že do zákruty si s tým vie veľmi pekne poradiť samosvorný elektronický diferenciál Torsen. Tie brzdy sú parádne. Teraz sme to krásne videli na výjazdoch do zákrut. Samozrejme, aby som nezabudol, tak Renault Megane RS v tom manuálnom režime radenia podrží a nepreradí vyššie, čiže je to presne tak, ako by to malo byť, za čo pôjde rozhodne pochvala. No a k tým brzdám. Predu sú v podstate štvorpiestikové Brembo na kotúčok s rozmerom 255 mm a ja ich musím pochváliť, pretože tie brzdy neuveriteľne kúšu a sú schopné zastaviť skutočne, že v momente, čo mňa osobne absolútne prekvapilo, a priznám sa, že za každým, keď brzdím pred zákrutou, tak vždy reálne ľutujem, že som nezačal brzdiť o čosi neskôr, pretože reálne zabrzdím podstatne skorej, než som chcel. Ale to je dobré, to sa mi veľmi páči. V prípade Renaultu Megane RS Trophy krásne to drží. No toto bol nádherný výjazd. Musím pochváliť hlavne, čo sa týka citlivosti riadenia a samotného toho podvozku, dáva vám nespočetné množstvo informácií priamo do rúk, respektíve na volant, čo ja veľmi oceňujem. Máte absolútny prehľad o tom, čo sa deje práve medzi kolesami a asfaltom. No a poslednou vecou, ktorú som chcel prebrať, je jednoznačne aktívne natáčanie for control, čiže aktívne natáčanie zadnej nápravy. Jeho výrazne cítiť, hlavne v prípade prejazdov zákrut, a veľmi dobre pomáha práve vyrovnať ten predok pri výjazdoch zo zákrut a taktiež aj pri samotných nájazdoch do tej zákruty. Čiže reálne, ak sa pýtate, či for control má nejaký vplyv na tú jazdu, teda respektíve či má nejaký negatívny vplyv, tak poviem, že rozhodne nie, práve naopak, reálne podstatne zlepšuje jazdné vlastnosti Megane RS. Môj
možno taký finálny nejaký úsudok bude, že Renault Megane RS Trophy je určený viac na trať ako na okresky, pretože síce sa to nezdá, poviete si, že 300 koní výkonu, 221 kW, áno, ale 420 Nm a samotné spracovanie, tuhosť naladenia celého tohto auta prispievajú k tak neuveriteľne dobrým jazdným vlastnostiam, ktorých je jednoducho na takýchto okreskách škoda.